významný Juro Janosik. Pred dvoma rokmi dal sa na zboj. Má byť nahák na ľavom boku napichnutý a tak napríklad podobných zločincov zavesený. Legenda ožíva. Keď ty zabiješ, ty zabijú teba. Uprostred slovenských hvor. Sľúbil som sa za Valacha. Sa zrodil hrdina. Ale na to je ťažko, daj Juro. Bohatým bral a chudobným dával. Nikdy som nikoho nezabil. Najznámejší zbojnícky kapitán. Bojníci idú, Janosik! Je späť. Prečo máš stále vo ústach nejakú zeleninu? Budem sa vydávať. To je Martin Mravec, nechajte ho! Václav Jiráček, Ivan Martinka, Táňa Pauhofová, Marián Labuda. Snáď Boh dá, že ťa uvidím na šibenici Janosik. V dlho očakávanom veľkofilme Janosik. Smrť si po teba príde sama. V kinách od 10. septembra.